Dobrý deň, moje meno je Andrej Sirotný a som spoluautor portálu Účto Plus. Portál Účto Plus vznikol, aby podnikatelia a ich účtovníci vedeli v jednom prostredí spracovávať celú ekonomickú agendu podnikateľa a zefektívnili tak svoju spoluprácu. Účto Plus ocenia podnikatelia všetkých veľkostí, od živnostníka až po spoločnosť s viacerými zamestnancami, ktorí si vedia agendu rozdeliť a spolupracovať na nej. Pre všetkých sme pripravili fakturačný systém, ktorý ponúkame bezplatne a bez obmedzení. V našom fakturačnom systéme je možné vystavovať cenové ponuky, zálohové faktúry, daňové doklady k prijatej platbe a vyúčtovacie faktúry. Vytvoriť napríklad zálohovú faktúru z cenovej ponuky je iba na pár klikov a nie je potrebné položky prepisovať. Všetky dokumenty sú medzi sebou prehľadne poprepájané a viete nájsť všetky doklady, ktoré tvorili obchod za pár sekúnd. Okrem faktúr viete v Účto Plus vytvárať alebo evidovať aj objednávky, knihy jazd, cestovné príkazy, prijaté faktúry, pokladničné doklady, bankové výpisy, zmluvy, vrátane splátkových kalendárov, platobné príkazy a množstvo ďalšieho tak, aby sme splnili potreby všetkých podnikateľov. Všetky tieto doklady sú prehľadne poprepájané, jednoducho vyhľadateľné a ku každému z nich môžete viesť chatovú komunikáciu, či už so svojimi kolegami alebo externým účtovníkom. Už žiadne neprehľadné tony e-mailov. Táto konverzácia bude kedykoľvek dohľadateľná priamo na príslušnom doklade. Ku všetkým dokladom má prístup aj interný či externý účtovník a doklady vie spracovávať priamo z Účto Plus. Poďme si teraz ukázať, ako Účto Plus funguje na konkrétnom príklade živnostníka. Náš živnostník bude stolár s externým účtovníkom, ktorý je oslovený s dopytom na výrobu atypického kancelárskeho stola. Prvá obrazovka, ktorú v Účto Plus vidí, je dashboard, kde má k dispozícii základné informácie o stave spoločnosti. Všetky doklady v Účto Plus si vie náš stolár označiť tagom, napríklad s menom zákazníka, vďaka čomu sa bude vedieť ľahšie zorientovať v zákazkách. Ako prvé náš stolár vystaví cenovú ponuku zákazníkovi na pracovný stôl. Vypíše všetky údaje a uloží. Cenovú ponuku môže uložiť a stiahnuť napríklad v PDF alebo poslať zákazníkovi na e-mail priamo z Účto Plus. Po odsúhlasení cenovej ponuky náš stolár prejde k vystaveniu zálohovej faktúry. Túto zálohovú faktúru vystaví priamo z cenovej ponuky a nemusí prepisovať položky. So zákazníkom si dohodol, že polovicu ceny zaplatí vopred a polovicu ceny až po dokončení stola. V Účto Plus na to máme funkciu, ktorá sa volá minimálna platba. Zálohovú faktúru uložíme a pošleme zákazníkovi. Vrátime sa na dashboard a vidíme, že máme jednu neuhradenú vystavenú zálohovú faktúru. O úhrade zálohovej faktúry sa náš stolár dozvie ihneď po jej zrealizovaní vďaka funkcii Premium API od Tatra banky. Je potrebné si aktivovať túto funkciu v časti Financie, bankové výpisy. Kliknutím na tlačidlo Aktivovať sme presmerovaní na stránku Tatra banky, kde je potrebné aktiváciu dokončiť prihlásením sa do internet bankingu a udelením súhlasu na zasielanie informácií o účte portálu Účto Plus. Po úspešnej aktivácii sa ihneď natiahnu bankové výpisy do Účto Plus. Jednotlivé pohyby aj s väzbami na doklady, ktoré sa uhrádzajú, vidíme v detaile účtu. My sa teraz vrátime na dashboard, kde vidíme, že máme jednu uhradenú zálohovú faktúru, ku ktorej nemáme vystavený daňový doklad k prijatej platbe ani vyúčtovaciu faktúru. Keďže ešte nedošlo k dodaniu tovaru, vystavíme daňový doklad k prijatej platbe jednoducho priamo z dashboardu. Daňový doklad k prijatej platbe uložíme a pošleme zákazníkovi.
Keď už máme uhradenú zálohu, môžeme nakúpiť materiál potrebný na výrobu. Stolár kúpi drevo na faktúru od dodávateľa. Faktúra od dodávateľa neobsahovala QR kód na úhradu a preto ju náš stolár nahral do Účto Plus, kde sme mu QR kód na úhradu vygenerovali. Na faktúru znovu pridáme tak, aby sme si označili zákazku. Po uhradení faktúry cez QR kód sa nám cez prémium mapy automaticky pridá pohyb do výpisu a napáruje sa na faktúru. Náš stolár kúpi farbu v predajni, zaplatí platobnou kartou a dostane pokladničný doklad, ktorý nahrá medzi pokladničné doklady. Účto Plus automaticky prečíta všetky položky a ceny. Stolár si ho znovu otaguje, aby sa mu pridal do zákazky. Keď stolár stôl dokončí, urobí vyúčtovaciu faktúru pre zákazníka. Vie ju vytvoriť priamo z uhradenej zálohovej faktúry na pár klikov. Po uložení ju pošle zákazníkovi a otaguje zákazkou. Faktúra už má sumu na úhradu iba vo výške 50%, keďže polovica už bola uhradená pred začiatkom výroby. Celú zákazku vidíme po kliknutí na tag, ktorým sme označili všetky doklady. Externý účtovník spracováva doklady priamo z Účto Plus a na bankovom výpise nájde platbu za tankovanie, ku ktorej náš stolár zabudol nahrať pokladničný doklad. Napíše preto správu priamo na bankový pohyb. Náš stolár vytiahne bloček z peňaženky, odfotí ho v aplikácii Účto Plus v telefóne a napáruje ho na bankový pohyb. Napíše účtovníkovi, že doklad nahral a účtovník môže dokončiť spracovanie DPH. Po spracovaní DPH účtovník nahrá XML výkaz, ktorý posiela aj na finančnú správu do Účto Plus. Nášmu stolárovi sa výkaz zobrazí a môže vykonať úhradu jednoducho pomocou QR kódu. Ako sme mali možnosť vidieť, Účto Plus je jednoduchý a efektívny nástroj pre všetkých podnikateľov, ktorý zjednodušuje uchovávanie a zdieľanie účtovných dokladov a sprehľadňuje ekonomickú agendu spoločnosti. Ak vás Účto Plus zaujalo, môžete si vyskúšať všetky funkcie na 90 dní zadarmo. Stačí sa zaregistrovať na stránke účtoplus.sk. Vystavovanie faktúr je dostupné pre každého bezplatne a bez obmedzení aj po skončení 3-mesačného skúšobného obdobia. Ďakujeme za pozornosť.